Dobrý deň. Nachádzame sa na Kostarike, konkrétne Santa Teresa. Prší? Wow, svieti slnko a prší. No, mala som pôvodne v pláne vlogovať celú Kostariku. Samozrejme to nevyšlo. Tak som sa rozhodla, že urobím video, že 24 hodín s nami na Kostarike. A hej, takže to bude tak. Som strápatá. Môj manžel mi urobil raňajky, vajíčka, pretože bez vajíčok sa nedá začať deň. Takéto vajíčka. Kostarické vajíčka, aj tie úplne basic, čo kúpite v potravinách, sú úplne také, ako keď dostaneš od babky domáce. Láska, natáčame vlog. Hola. Ty si to až 4? Veľký chlap, vieš. Ty si nejaký hlavný. OK. Toto je náš apartmán. No, máme tu bordel, ale tak čo, už každý má na dovolenke bordel. Upratovať sa má doma, nie na dovolenke. Tu mám spálničku. A myslím, že už zajtra... Nie, zajtra už odchádzame. No, trošku som vás vynechala z programu, pretože sa nabíjal tento foťačik. Máme, už je 12:30, no takto vyzerajú naše dni. Ráno si urobíme raňajky. Stávame skoro kvôli tomu časovému posunu, že nie je to tak, že by sme vyspávali. Ale potom väčšinou si dávam ešte jogu, raňajky a potom ja robím nejaké video alebo striham niečo, čo potrebujem, alebo odpisujem na maily, ako tiež niečo robí. A okolo tej 12:00 sa vyberieme na pláž vždy. Akože už aj to je masaker tam vydržať potom do toho sunsetu, lebo to slnko je tu strašne silné. No a ja čakám na Jakuba, on si išiel po surf. Ideme na takú pláž, ktorá je 15 minút odtiaľto, trošku ďalej, a je tam menej ľudí, je taká menej crowded. Takže ideme tam. Dneska mi je nejak zle. Toto tehotenstvo. Akože ja som mala v pohode prvý trimester, že akože bývalo mi zle, ale bolo to zvládnutelné. Lenže všetci hovoria, že v druhom trimestri to úplne zmizne, ale ja mám pocit, že ja som mala v pohode prvý trimester a ono to zostalo takisto aj v tom druhom, že proste mám dní, kedy mi je zle a mám dní, kedy mi nie je zle. A dneska mi je tak zvláštne. Ale to bude preto, že som včera cvičila a ja mám pocit, že vždy, keď idem do fitka, tak na druhý deň som taká nejaká celá zoslabnutá, že ako keby keď sa telo snaží dať dokopy z toho cvičenia, tak vtedy mi je zle. Ahoj, zdraví vás Klaudia z budúcnosti, pretože by som vám chcela povedať o dnešnom sponzorovi tohto videa a tým je Remix Shop. Je to second hand, v ktorom za prvé môžete si kúpiť kúsky za zlomok ceny. Niektoré sú úplne nové, niektoré sú nosené, ale v dobrom stave. Ja keď dorozprávam, tak vám ukážem 3 outfity, ktoré som si ja vybrala, ktoré sú fakt, že štýlové a úplne som prekvapená vlastne, že čo som tam našla. Druhá výhoda tohto second handu je, že sa vám dokážu postarať o v podstate vytriedenie vašho šatníka. Ja som dostala takúto obálku, kde je vreco na veci. Ja si proste vytriedím šatník, zabalím to do toho vreca, pošlem im to a tam skončila moja robota. Ja už s tým nič nemusím robiť, nemusím to nikde nahadzovať, nemusím si s nikým písať, posielať to. Oni sa postarajú o predaj, vy viete kontrolovať aj za akú cenu to pôjde, ak chcete, a potom percenta z predaja pôjdu vám. No a posledná vec, na prvý nákup na Remix Shope môžete využiť kód Klaudy23 a máte 23% zľavu. Takže toto je outfit číslo 1. Ja vám ku všetkému budem písať, aká je to značka a koľko to stálo. Takáto košielka, ktorú si viete zaviazať. Mne sa páči, keď mi takto točí brúško. A potom sú to úplne nové Zara rifle. Ja som si ich teda zobrala v obrovskej veľkosti, aby sa mi to dalo zapnúť. A sú úplne nové, vyzerajú úplne super. Druhý outfit je takýto top z H&M. A k tomu mám takúto dlhú sukňu až po zem. To je taký romantický outfit na dovolenku. Dúfam, že ešte kým porodím sa na nejakú vyberiem.
No a tretí outfit sú takéto krásne šaty, veľmi kvalitnej značky a tie boli obzvlášť za super cenu a ešte aj myslím, že boli úplne nové. Takže ak budete nakupovať, nezabudnite využiť kód Klaudy23 a poďme sa vrátiť k vlogu. Anyways, mám nové plavky, musela som si kúpiť nové plavky, pretože these boobs are crazy. Všetky plavky, čo som si tu zobrala, sú mi malé, lebo ja som si ich tak nejak prirovnala doma a si vriem, a to im bude ešte dobré. Všetko mi je malé. Takže som si kúpila dvoje nové plavky. Toto sú jedny z nich. Sú fakt pekné. Som s nimi spokojná. A bola som ešte v obchode. Kúpila som nejaké croissanty a pečivko, pretože tehotenstvo znamená, že musíš mať pri sebe non-stop jedlo. To proste neexistuje, aby som ja niekde šla a nemala pre istotu nejaké jedlo pri sebe. Pretože aj keď mi príde zle, záchrana je jedlo. Keď sa najem, keď mám plný žalúdok, tak je to v pohode. Ako náhle začnem byť trochu hladná, je mi zle. Takže ešte raz sme sa smiali, sme boli na večeri s Jakubom. A sme sa smiali, že kedysi boli dovolenky o mnoho lacnejšie, keď som nebola tehotná. A ešte obzvlášť na Kostarike, kde je jedlo mega drahé. Sú tu mega drahé reštaurácie a sú tu mega drahé potraviny. Takže aj keď si varíte doma, stále to nie je lacné. Takže vďaka tomuto brúšku sa naša dovolenka predražila trošku. Ale nie. Srandu samozrejme. Je to všetko v pohode. Keby sme neboli pripravení na túto destináciu a na jej ceny, tak tu nejdeme. My sme boli oboznámení. A už je tu surfer! Hola! Hola, amigo! No neviem, či to tam dáme. Čo, nezmestíme to tu? Čo? Nezmestíme to tu? No tak skús. Tak musíš dozadu láska. Chápete, to ja musím ísť dozadu. Let's go! To je fakt púra vida toto tí ľudia. Že? Takto vyzerá náš príbytok, čo sme si tu našli. Tu sú palmičky. Tu je pláž. Nebudem klamať, dúfam, že ma cez ten vietor je počuť. Nebudem klamať, trošku som si schrupla a zobudila sa a neviem, zobudila som sa s tým, že neviem, v ktorom som vesmíre. Ale už som späť. A videla som, že Jakub išiel niekde, tak idem za ním. Au. Dnes máme 15. týždeň tehotenstva. Jakub si ulovil kokos. Finish. Dobrý? Si, neviem, pol litra. Pol litra? Len aby sa z toho nepo. No uvidíme. A všade sa tu zbiehajú malé krabíky. To be continued. Všade sa tu zbiehajú malé krabíky takéto. Oh no, mne sa strašne opalila tá podprsenka. No proste všade sú tu malé kraby a je to trochu otravné. Ide sa na surf. No, ja by som vám hrozne rada natočila Jakuba, ale ja absolútne neviem, ktorý z tých surferov on je. Mne sa úplne stratil. A tým, že mi tu svieti to slnko, tak som úplne slepá. Takže, tu som zase ja. Takže, slnko zapadlo, zabudla som natočiť, ale máme tu papaju,
Robila som videjko na Instagram, že ako jesť papaju. Nasledovne. Dáte si tam limetku, aby sa vymazala taká tá pachuť, ktorú na začiatku cítite a potom ostane už len to sladké papaje. No a bolo tam napísané, že si to máme aj posoliť, ale to nám nechutilo na tom. Teda aspoň mne nie. Tebe? Dobre to bolo. Dobre to bolo. Musíš nechať trošku rozpustiť. Neviem, podľa mňa to je lepšie bez soli, ale s tou limetkou je to podľa mňa o mnoho lepšie ako bez limetky. Ale aj tak to není moje úplne obľúbené ovocie. Mango je lepšie. On sa zamiloval do mňa teraz. Do papaje či do mňa? Do teba už som dávno zamiloval.